Haleluja, dobré ráno všetkým, všetkých vás srdečně vítáme na tomto mieste i vás, ktorí ste online. Haleluja, poďme sa spolu postaviť a poďme privítať Pána na tomto mieste. Žalm 27 hovorí, len jedno som žiadal od Hospodina, len o to sa snažím, aby som smel bývať v jeho dome po všetky dni svojho života, aby som mohol rozjímať o dobrote Hospodina. Haleluja, poďme ho chváliť, poďme sa radovať, že dnes je ten deň spasenia, že dnes je deň milosti. Poďme pred jeho trón, aby sme prijali milosť, pomoc na pravý čas. A dnes je ten pravý čas, aby sa ti dostalo Božej milosti, Božej dobroty. Haleluja, poďme ho vrúcne privítať na tomto mieste skrze chválu a uctievanie. Chválo celým srdcom, celou silou, celou myslou, celou dušou, so všetkým, čo máš. A príjmi a priprav svoje srdce pre všetko, čo dnes Boh pre teba pripravil. Amen. Poďme ho chváliť. Thank you.
tebe nádrinám. Ja nemusím sa báť, v tebe nádrinám. Ja nemusím sa báť, v tebe nádrinám. Ja nemusím sa báť, v tebe I'm not afraid to die.
ale so mnou si. Nechcem zabúdať na to, kým si ty, jen ty stále so mnou si. Nechcem zabúdať na to, kým si ty, jen ty stále so mnou si. Nechcem zabúdať na to, kým si ty, jen ty stále so mnou si. Nechcem zabúdať na to, kým si ty. Stancujem tvojim trónom, ako Dávid spievať chcem. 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 Hoden si náš pán, hladu máš.
Poďme toto ešte raz vyznávať, ale naozaj zostať sa vyznávať, že jediný hodný chvály je Boh. A my sme prišli na tomto miesto, verím, že sme všetci prišli s tým, aby sme ho uctievali, aby sme ho vyvýšili, tak neviem, neexistuje lepšie miesto, ako byť v cirkvi a vyvyšovať Boha všetci spoločne, tak poďme to ešte raz vyznať, ale naozaj, že on jediný je hodný chvály. Ježíšu, ty máš meno hodné chvál. Teba uctievame, teba vyvyšujeme, na teba sa nádejeme, k tebe pozdvihujeme svoje srdcia, k tebe pozdvihujeme svoje ruky, teba chválime a vyznávame, že ty si jediný Pán, jediný Král, jediný Boh na tomto mieste. Nech je vyvýšené meno Ježíš. Nech je vyvýšené meno Ježíš nadovšetko, nad každú chorobu, nad každú úzkosť, nad každý strach, nad každý hriech, nad každý chaos. Nech meno Ježíš je vysoko vyvýšené nad každé meno, ktoré sa menuje v našich životoch, na tomto mieste, po celej tejto krajine. Meno Ježíš vzývame a uctievame. Halelúja. Poďte, stiahnite svoje ruky a hlavne svoje srdcia k týmto prosbám, ktoré ste dali vy, alebo aj ľudia, ktorí nám píšu. Budeme sa modliť za Božiu intervenciu, Boží zásah do životov týchto drahých ľudí. Halelúja. Drahý Pane, tak ti ďakujeme, že keď sa zjednocujeme ako cirkev, keď sa spájame a my práve teraz chceme byť ako jedno srdce, jedna duša, jedna mysel. Voláme za týchto ľudí, voláme, Pane, za záchranu. Spasenie do tejto rodiny nech príde. Mocno mene Ježíš. Voláme za uzdravenie, napravenie vzťahov do tejto rodiny, do týchto ľudí, k týmto ľuďom. Nech sa tak stane v mene Ježiš. Uzdravenie stráviacich problémov práve teraz. Mocno mene Ježiš. Nech príde spasenie, uzdravenie pre tohto staršieho muža, Páne, 85-ročného muža, Páne, po návrate z nemocnice. Nech sa jeho stav zlepší, stabilizuje, zotavenie, uzdravenie, hovoríme do jeho života v mene Pána Ježiša Krista.
uzdravenie vzťahu, uzdravenie vzťahu, uzdravenie zo zápalu žalúdka, pankreasu. V tejto, v živote tejto ženy, v mene Ježíš, uzdravenie chrbtice, kolena, v mocnom mene Ježíš, spasenie, uzdravenie a vyslobodenie z alkoholu v mocnom mene Ježíš. Ďakujeme ti, Pane, že ty si mocný. Ty si ten, ktorý konáš a uzdravuješ. Ďakujeme ti, Pane, že počuješ naše modlitby. Modlíme sa aj za našu krajinu. Modlíme sa za Slovensko, Pane. Modlíme sa, aby si konal vo všetkých kútoch našej krajiny. Konaj na vysokých miestach. Pane, modlíme sa za múdrosť pre všetkých predstaviteľov, ktorí sú vo vláde, ktorí sú v parlamente. Modlíme sa, Pane, za pokoj do našej krajiny. Modlíme sa za riešenia do našej krajiny. Modlíme sa za spravodlivosť v našej krajine. Modlíme sa za právo v našej krajine. Nech sa deje tvoja dokonalá Božia vôľa. Ďakujeme ti, že počuješ naše modlitby. Modlíme sa, Pane, aj za celý tento týždeň, ktorý je pred nami. Modlíme sa teraz aj za nás, Pane, aby sme ho vedeli stráviť v tvojej prítomnosti, keďže prichádza modlitebno-pôstny týždeň. Pane, daj, aby sme využili ten čas, aby sme sa priblížili k tebe. Ako hovorí tvoje slovo, priblížte sa k Bohu a priblíži sa k vám. Pane, daj, aby sme sa vedeli priblížiť k tebe. Halelúja. Halelúja, Pane, nech sa nebo priblíži k nám, ku každému jednému, kto ťa bude hľadať s úprimným a pokorným srdcom. Žehnáme aj všetkým misionárom, žehnáme, Pane, všetkým, zvlášť tých, ktorých poznáme, alebo odišli a boli vyslaní z tohto zboru. Modlíme sa, aby si ich ochraňoval, aby si si ich použil na svojom misijnom poli. Žehnáme im mocno mene Ježíš. Halelúja. Pane, modlíme sa za všetkých ľudí, ktorí sú ťažko skúšaní rôznymi vojnovými konfliktami. Ľudia, ktorí zažívajú ťažkosti a strádanie. Pane, modlíme sa, aby v týchto situáciách volali k tebe, aby sa obrátili k živému Bohu a aby ty si im odpovedal. Modlíme sa aj za Izrael. Pane, ty nás vyzývaš vo svojom slove, aby sme žehnali Izraelu, aby sme hovorili pokoj pre Jeruzalém, pokoj pre Jeruzalém, pokoj pre Jeruzalém. Žehnáme Izraelu, mocno mene Ježíš. Pane, modlíme sa aj za riešenie celej situácie v Gaze. Ďakujeme ti, že nás počuješ, mocno mene Ježíš. Všetok ľud povie amen. Zatlieskajme Ježíšovi. Halelúja, vďaka ti Ježíšu. Amen, amen. Halelúja. Halelúja, sláva. Ešte stojte, ešte chvíľočku. Halelúja. Vyzeráte nádherne. To, čo ste nacvičovali počas nácviku na mládežnickú konferenciu, a dneska ste hrali. Druhá pieseň to bola. Poďme ešte raz spievať. Povedzme si to, vy ideme chváliť Pána, ako keby to bola naša posledná možnosť. Ešte bude veľa možností, ale poďme ho chváliť z celého srdca. Táto pieseň, na nej pomazanie, keď som tu bol a načúval som jedným uchom počas práce, ako spievali, tak moje srdce plesalo. Haleluja. Povedz takto Pánovi. Povedz, Pane Ježišu, dávam ti tento týždeň, dávam ti svoje srdce, dávam ti tento rok a chcem ťa oslavovať v mojich víťazstvách, v mojich skúškach a dokonca aj v mojich zlyhaniach. Zdvihni ma, Pane, kedykoľvek padnem a postav moje nohy na pevnú skalu, aby som velebil meno Ježíš.
stále so mnou si. Nechcem zabúdať na to, kým si ty, jen ty stále so mnou si. Nechcem zabúdať na to, kým si ty, jen ty stále so mnou si. Nechcem zabúdať na to, kým si ty. Stancujem tvojim trónom ako David, ja spievať chcem. Stancujem tvojim trónom ako David, ja spievať chcem. Stancujem tvojim trónom. Ďakujeme ti, Pane, že môžeme vojsť, Pane, do tohto nového roku s modlitbou a s postom a s chválou na perách, Pane. Ty si povedal, všetko, čo má dých, nech chváli Hospodina. Možno ešte nemáme mnoho iných vecí, ale máme dých, Pane, a tak môžeme chváliť Hospodina. Možno niekto nemá prácu, možno niekto nemá pokoj duše, možno niekto ešte nemá dobrý spánok, možno ešte niekto nemá financie, ktoré by chcel, ale ak máš dých, môžeš spievať na chválu Hospodinovi. Halelúja! Halelúja, Pane. Halelúja, Pane. Poďme zdvihnúť svoje ruky k nebesiama. Poprosť teraz Pána, aby tento týždeň bol Božím navštívený pre tvoj život. Tak ako ty ideš k nemu, on ide k tebe. Tak ako ty sa k nemu približuješ, on sa približuje k tebe. Tak ako robíš krok v modlitbe a v poste, on robí dva kroky. On robí 10 krokov, 1000 krokov. Koľko je treba, aby vystrel svoju dobrotivú ruku k tebe? Pane, ty si povedal, že ak sa k tebe priblížime, ty sa priblížiš k nám. Ak urobíme ten krok, ak budeme iniciatívni vo svojej túžbe poznať Boha, ty nás nenecháš bez poznania Boha. Ty nás nenecháš bez odpovede, Pane. A my dnes, Pane, sa rozhodujeme, že tento týždeň ti chceme zasvetiť. Chceme, Pane, rekonštruovať náš rodinný život, náš osobný život. Chceme rekonštruovať naše návyky, Pane, tak, aby sme sa mohli k tebe približovať. Ako hovorí apoštol Jakob v 4. kapitole vo veršoch 6 a 7. Chceme sa približovať k tebe, Pane, aby si sa ty mohol približiť k nám. Pane, aj to, že sa k tebe približujeme, je len preto, lebo Tvoj duch, Pane, rozniečil naše srdcia. A popros teraz Pána, aby k tebe prehovoril počas týždňa. Možno mu predlož jednu alebo dve otázky, ktoré máš takto dopredu. Také hlavné témy svojho života. Je to uzdravenie, je to hľadanie vôle Božej, je to hľadanie životného partnera, je to prielom nejakej osobnej oblasti, o ktorej málo kto vie. Ale medzi teba a Bohom je jasná.
Povedz mu to, pane, tento týždeň to očakávam. Ako to ty spravíš, nechávam v tvojich rukách, lebo ty si najlepší otec, najlepší režisér, najlepší scenárista. Ty si všetko vo všetkom, ty vieš, pane. Použij slovo, použij modlitbu, použij prorokov, použij kohokoľvek, pane, a čokoľvek, aby si ku mne prehovoril, aby som rozumel tvojim cestám a kráčal po rovnej ceste v tomto roku 2024, v tom mocnom a slávnom mene Ježíš. A všetci na to povedali amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Môžete sa posadiť a privítať svojho blížneho, ako máme vo zvyku. Ďakujeme vám, ktorí sa pripájate online k nám. Ďakujem za hojnú účasť aj na dnešnej bohoslužbe. Ešte pár miest je stále voľných. Nech sa páči, usaďte sa v Božej prítomnosti. Ako jeden pastor hovorí, posaďte sa v ponebeských oblastiach. Aleluja. Tam už sedíme. Amen. Tam už sme posadení dávno. A usaďte sa v Božej prítomnosti v dome pánovom, v cirkvi Slovo života. Vítajte ešte raz, ktorí ste pravidelní návštevníci. Vítajte, ktorí ste hostia. Vítajte vy, ktorí ste možno prvýkrát. Je niekto taký, kto nás poctil svojou návštevou úplne po prvýkrát? Je niekto taký na tomto mieste, kde je to úplne prvýkrát? Môžete nám zamávať? Môžete zamávať? Poviem, že budeš ma zadarmo v kaviarni občerstvenie. Môžem sa opýtať ešte raz, kto je tu prvýkrát? OK. Vidím pár nových tvári. Vítajte. A ďakujeme, že ste poctili aj náš zbor, že ste prišli do Božieho domu. My máme pred sebou, už ako pastor Martin predoslal v modlitbách, modlitebno-pôstny týždeň od pondelka do nedele, a s tým, že od pondelka do piatka budeme horlivo na modlitbách každý večer. Koľko z vás by ste si tipli, že koľko rokov v tomto zbore to robíme? Neviem. Som to nepočítal. Niekto má vieru, že 30, ale toľko rokov ešte zbor, myslím, neexistuje. Ale ste boli celkom blízko. My sme sa nasťahovali do týchto priestorov, rekonštruovali sme si ich vo veľkom v roku 2012 a sme ich tak zasvedcovali pánovi v novembri 2012, takže už sme tu koľko? Už sme tu hádam 12 rokov, alebo 12 rokov, ak rátame 2013. A v podstate 2013 sme, podľa mojich informácií, podľa mojej osnovy, začali toto modlitebné hnutie, takéto hľadanie pána, kedy sme si dávali týždeň modlitieb alebo spojených s postom, a mnohí z nás sme sa rozhodli predlžiť ten týždeň do 21-dňového dobrovoľného zeleninového postu. A on je založený na Danielovi v 10. kapitole od 2. verša. V tých dňoch som sa ja, Daniel, rozhodol smútiť celé 3 týždne, žiadostného chleba chutného som nejedol, meso a víno nevošlo do mojich úst, ani masťou som nepomazal seba, dokiaľ sa nevyplnili dni 3 týždňov. A pozdvihol som oči a videl som. Halelúja. Počas postu pozdvihneš oči a uvidíš Božie odpovede, Božie riešenia. Tak to urobil Daniel a na základe tohto mnohé cirkvi po celom svete robia takýto 21-dňový post. A ja potom poprosím moju manželku Katku, aby sa trošku k vám prehovorila o tom, že čo to je ten zeleninový post. V zásade nie ješ koláče, nepiješ víno, čo nerobíš aj tak, mimo postu, a takisto sa strániš mesa, A jednoducho chceš Bohu povedať, že on je prvý v tvojom živote. Chceš Bohu povedať, že to nie je hladovka, aby si Boha donútil, aby spravil to, čo ty chceš, ale je to tvoje vyjadrenie toho, Bože, ja ťa v tomto roku 2024 potrebujem. Táto cirkev ťa potrebuje. Takže to je modlitevno pôsty týždeň, ja len prečítam, hneď ti dám slovo. V pondelok sa tu stretávame, teda každý večer od 18.45. Povedz si to vy,
prídi, kedykoľvek môžeš. Povedz mu, prídi, kedykoľvek môžeš. Nezostaň, nepovedz ho, pastor to vymodlí, pastorová manželka to vymodlí. Prídi každý večer, ale minimálne jeden až dvakrát do týždňa. V pondelok od 18.45 máme tému domáci zbor a duchovné prebudenie. Budeme sa prihovárať za jednotlivé služby v zbore. Budeme sa prihovárať za duchovné obživenie, za prebudenie, pretože Boh chce, aby cirkev bola živá, zdravá, aby reformovala spoločnosť. V utorok budeme pokračovať v téme evangelizácia, misia a služba. Budeme sa modliť za spasenie ľudí v tomto roku. Budeme sa modliť za rôzne aktivity, ktoré Boh dal, za pomazanie na služby, ktoré získavajú duše pre Krista, za domáce skupinky a takisto za naše zbory a misijné skupiny po celom Slovensku. V stredu pokračujeme za Slovensko, Izrael, podnikateľov a za financie. Budeme sa modliť za autority, ktoré sú v moci postavení, za Bratislavu, za Slovensko, za spravodlivosť a právo, za Izrael v tomto špeciálnom čase a za Boží plán pre Izrael. Vo štvrtok pokračujeme mládež, dorast a nezadaný. Budeme sa modliť za našich mladých, za Boží plán pre ich život, za správne životné rozhodnutia a za vyliatie Božieho ducha na všetky tieto kategórie tínedžerov, mládežníkov, mladých dospelých, ale takisto singles alebo nezadaných. V piatok pokračujeme, modli sa za rodinu, za deti, za nedelnú školu a cirkev s veľkým C, za Božie plány pre tento rok, za rodiny a za ďalšie generácie. A pre vás, ktorí ste horlivci, tak po krátkej pauze od 18.45 do 20.30 je každý večer, ale v piatok si dáme tradičný bonus. Môžete povedať spolu so mnou, tradičný bonus. A to je hokajdová polievka v režii mojej manželky, tam musíš prísť, a juicy a také dobrodky, ktoré vás trošku posilnia, aby ste ostali ešte na večerné hľadanie pána, ktoré potom začne 21.15 a potiahneme ho do nejakých 22.30 alebo 23.00 a budeme proste hľadať pána za svoje životy a za svoje rodiny. Kto na to povie? Halleluja! Toto je týždeň modlitieb, ktorý je pred nami. A poď trošku sa prihovoriť k nám ty. No, dobrodky moc nebudeme počas postu, ale viem, ak si to myslela, keď niekto je hladný, tak mu je dobrodka aj surová mrkva. Amen. Ale chcem sa prihovoriť, čo sa týka postu. Predovšetkým nie je to vec zákonická. Poznáme rôzne druhy postov a pozbudzujem vás, aby ste vy sami boli pred pánom a boli v takom, raz sa ma jedna sestra opýtala, Katka, vieš, ale ja sa nemôžem postiť, ja berem rôzne lieky a proste bude to Boh príjmať, alebo bude to akceptovateľné pred Bohom. Hovorím, samozrejme, drahá sestra, ty proste si zober, ty vieš, čo pre teba je post. Ty vieš, čo sú tie lahôdky pre teba, ktoré berú tvoj čas od pána, pretože keď sa pozrieme do písma, pán Ježiš povedal, hovoril podobenstvo v Lukášovi 18. kapitole v 12. verši a od 11. farizej stál, bol to podobenstvo, hej, bol jeden farizej, druhý mýtnik, farizej stál, takto sa v duchu modlil, Bože, ďakujem ti, že nie som ako ostatní ľudia, vydierači, nespravodliví cudzoložníci, alebo ako tento mýtnik. Postím sa dva razy do týždňa, dávam desiatky zo všetkého, čo získam. Mýtnik však stál v diaľke a neodvážil sa ani len oči zdvihnúť k nebu, bil sa do prs a hovoril, Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Hovorím vám, tento odišiel domov ospravedlnený a tamten nie, lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený a kto sa ponižuje, bude povýšený. V Izaiášovi, v 58. kapitole, tam je známa pasáž o tom, ako pôst má vyzerať, ale tiež v druhom verši hovorí, veď dennodenne sa ma dopytujú a túžia poznať moje cesty, ako ľud, ktorý koná spravodlivo a neopúšťa Božie právo. Tu Boh hovorí niečo ohľadne pôstom k ľudu, ktorý ho hľadal dennodenne. A neopúšťa Božie právo, žiadajú odo mňa spravodlivé súdy a túžia po mojej blízkosti. A to všetci túžime, amen?
prečo sa postíme? A hovorí, prečo sa postíme, keď to nevidíš? Koríme sa a nevnímaš to? Pozrite však, v deň svojho pôstu idete za svojim potešením. Čo je tvoje potešenie? Veď len sa preto postíte, aby ste sa vadili, škriepili a búšili zlostnou pesťou. A toto všetko potrebuješ odbúrať počas pôstu. Boh to tu jasne hovorí. Nepostite sa ako v deň, keď chcete, aby váš hlas bolo počuť na výsostiach. V 11. verši hovorí, Hospodin ťa bude neprestajne sprevádzať, tvoju dušu nasíti sa, nasíti na vypráhnutých miestach. Áno, spevni ti kosti a budeš ako zavlažovaná záhrada a vodný prameň, ktorého vody ťa nesklamú. 13. verš hovorí, ak v sobotu, v môj svätý deň odvrátiš nohy od konania toho, čo sa tebe páči. Ak v sobotu budeš volať rozkošou, ak Hospodin svätý deň bude tvojou slávou a budeš ho sláviť tak, že sa nevydáš na svoje cesty a nebudeš robiť to, čo sa tebe páči, a viesť plané reči. Nájdeš, verš 14, rozkoš Hospodinovi, nájdeš ju. Umožním ti vznášať sa nad vyšinami zeme a nasítim ťa dedičstvom tvojho otca Jákoba, lebo Hospodinové ústa prehovorili. Je to vec srdca. A nebuďme ako zákonníci. Ja, Božie slovo na inom mieste hovorí, že dávame albužny, nech nevie pravica, čo robí lavica. Nechváľte sa navzájom, kto sa ako pôsti. Nech je to skryté medzi tebou a Pánom. A konaj to, čo on hovorí v svojom slove, čo sa mu ľúbi. Opusti tie svoje rozkoše, tie svoje pôžitky. A odvráť a hľadaj Hospodina celou tvárou a buď v dome Božom. Každý deň buď v dome Božom a hľadaj ho a zostávaj v chráme, ako zostával Jozue. A vieme, aký Jozuov život bol. Amen. Zostával v Božej prítomnosti. Hľadal ho. Halelúja. Aby tvoj hlas bol počuť na výsostiach. Aby tvoje svetlo vypuklo ako ranná zora. Halelúja. Matúšovi 5 nájdete, 6 nájdete to, že keď sa budete modliť a aby vás všetci videli a Ježiš tam jasne povedal, tam majú svoju odplatu. Tam. Ak chcete takto sa ukazovať, tak tam máte svoju odplatu. A ja neodsudzujem nikoho, len si pripomínajme si Božie slovo, keď vchádzame do pôstov, pripomínajme si to sami seba a ja sami sebe, aby sme v skrytosti modlili sa, postili sa tak, ako sa máme a nemuseli dokazovať nikomu nič. Aby nikto nemusel k nikomu prísť a povedať, nie, to nesmieš počas pôstu. Nie, toto sa nesmie počas pôstu. To nech nevyjde nikdy z tvojich úst. Je to osobná vec medzi tým človekom a Pánom a ty sa len uistí, že to, čo tam píše v kapitole Izaiáša 58, že tak dávaš, opúšťaš hádky, zvady, nekomentuješ, ideš cestou pokoja, ideš cestou stíšenia pred Hospodinom a áno, odložíš jedlo, áno, odložíš pôžitky, vypneš televízor, vezmeš slovo, ukážeš Bohu, nech je to pôst tvojho srdca. Ja viem, že máte všetci porozumenia, všetci tak chcete a je to dobré. Praktickej stránky, čo sa týka, poznáme rôzne druhy pôstu, poznáme trojdňový, len ja vždy poviem, základom pôstu je voda. Je voda. Čistá voda. Aby tvoj si nebol dehydratovaný a nezomdlem si, kdekoľvek si. Ale môžeš robiť pôst i taký, že neusekávaš. Poznáte sa vy, ktorí máte, nehovorím o diabetikoch, nehovorím o žlčníkároch, nehovorím o rôznych týchto veciach, ktoré máte pridružené. Vždy komunikujte i so svojim lekárom, čo je v poriadku a čo nie. A nech Duch Boží vás vedie. Jeden z rokov bol taký, že Duch Boží ma viedol, aby ja, nažavená, že ja
to, teda to svoje telo zlomím a ja mu ukážem a proste ideme sa postiť. A bolo to celé len o myšlienkach toho, ako prežijem deň, ako to zvládnem, ako to. A moja myšlienky sa sústredili iba na to, aby som prešla tým nejedením. Ale vidíme to, že Boh hľadá našu blízkosť, našu prítomnosť, aby náš hlas bolo počuť na výsosti. A preto bol to taký, ako sa toto volá, sinusoida? Áno, že začala som, že som vynechala meso, potom som vynechala cesto, potom som vynechala syry, potom som vynechala mlieko, potom som vynechala, zostala som na zelenine, potom som bola 3 dní na vode. A bolo mi v tom všetkom dobre, ja som vôbec nemusela sledovať, či prežijem deň. Nehala som Ducha Božieho, aby ma viedol. A z tých 3 dní vody som sa vrátila späť k zelenine, späť k mlieku, späť k jogurtu, až som sa vrátila do úplného. A bola to takáto bez šoku pre moje telo, ktoré by malo možno iné následky neskôr. Takže v tom naozaj je dobré stať pred Pánom za tvoj osobný život a za to, čo je správne. Amen. Samozrejme, lekári aj tiež radia. Ak chceš, môžeš zeleninový čas, čeličas. A ak sa týka 40-dňového pôstu, prosím, prosím, 40-dňový pôst, to teda sa nám treba pripraviť a potom z neho aj dlho vychádzať. Amen. V našej spoločnosti, kedy rezne šaláty a ja neviem, bôčik a čo ja viem čo, Pán Ježiš takto nejedol, ako my jeme dnes. Tam bola ľahká strava. A za ďalšie bol vedený duchom. A videla som to v jeho živote, je to zaznamenané len raz. Čiže nikoho neodsudzujem, pokiaľ sa postiš každý rok. Ja hovorím ešte raz, tak ako ten základ je Božie slovo a tvoj vzťah s Pánom, ale čo chcem zbúrať v našich životoch, je odsúdenie, je porovnávanie sa. Toto absolútne musí odísť, to Boha nezaujíma. Amen? Amen. A preto je tam to podobenstvo s tým mýtnikom a farizeom, kedy v tom podobenstve on vyčíta, však ja sa ti postím 2 razy týždenne. Hej, a dávam ti všetky desiatky z príjmov. A Pán Ježiš to napáda, lebo s týmto na Boha dojem nerobíš, ale tvoje zlomené srdce, volajúce, haleluja, pred jeho trónom, aby bol vypočutý tvoj hlas na výsosti. Amen. A nie, aby si dokázal Bohu, alebo prinútil Boha, aby robil to, čo ty chceš, a to, čo ty chceš mať v svojom živote, ale aby tvoje srdce bolo zlomené, aby sa diali jeho plány v tvojom živote, aby si mu rozumel a aby si kráčal po jeho cestách a v jeho vôli a bude sa ti dariť, tak ako hovorí, že ťa povedie po výšinách a dá, aby bude sprevádzať a bude ťa držať jeho ruka a poniesie ťa, haleluja, na svojich krídlach. Taký je Svätý pôst. Amen. Amen. Poď ma doplniť, ak chceš. Žehnám vám požehnaný pôst a verím, že Duch Boží vás povedie. Haleluja, tak ako je správne. Amen. Amen. Tak som chcel takto, aby sme mohli vojsť aj do praktickej stránky toho, ako sa postiť. Máme skvelo spracovaných niekoľko materiálov na našej web stránke. Ja som posielal zboru mail, kde je ten link, ale ľahko to nájdete na našej stránke, kde je niekoľko materiálov, prečo sa postiť, ako sa postiť, čo v tomto zeleninovom pôste by vám mohlo napomôcť, aké ingrediencie si ponakupovať, čo si môžete variť. Tuto máš slovoživota.sk, to je naša stránka pre vás, ktorý neviete. A je tam niekoľko materiálov, ktoré sme za roky zhromaždili alebo aj poprekladali z anglických originálov, aby sme vám pomohli sa dobre zorientovať v tomto modlitebno-pôstnom týždni. Môžete si vložiť do tohto zeleninového pôstu jeden deň iba na tekutinách. Niektorí si dajú 2 dni iba na tekutinách, 3 dni. Ale naozaj buďte múdri v tom, nie je to o hladovke, ale je to o pýtaní sa srdca. Ak samozrejme pracuješ fyzicky, dobre zvažuj, že ako dokážeš sa popri tom postiť. Ale určite, bratia, ktorí máte fyzickú prácu, aj to sa dá sklbiť v Božej múdrosti. Ešte raz potvrdím, že sa stretávame
každý večer od pondelka do piatka od 18.45, pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, a v piatok potom máme pozvanie samozrejme zadarmo do našej kaviarne na malé postné zelinové občerstvenie, aby sme potom od 21.15 ešte pokračovali pre vás, ktorí chcete iba hľadať pána. Čo poviete? Nie je to nádherná agenda iba hľadať pána? Žiadny rečník, žiadna konferencia, žiadna dokonalá kapela. Jednoducho sem prídeme a povieme, pane, jediná agenda si ty. Myslím, že takéto, akože to lepšie pozvanie neviem dať. Iba Ježiš to bude, haleluja. Takže to je takýto bonus na piatok večer. Posielal som takisto zboru, nájdete to aj na našej nástenke, nájdete to už aj zavesené na našom kalendári, program zboru do mája. Koľký z vás to dostali, alebo koľký viete, že som také posielal. Je tam niekoľko prekrásnych vecí, ktoré nás čakajú, len pár takých úryvkov z toho, čo pred nami poviem. Bude konferencia mládeže v Brne, ktorá je od 1. do 3. februára. Ja pôjdem od 26. januára do 4. 2. na Ukrajinu na 10 dní. Budem veľmi ďačný za modlitby, budem slúžiť asi v 4 biblických školách a ešte stále neviem, v ktorých mestách, ale niekde sa tam dostanem. Brat Sergej ma bombarduje správami, aby som mu už dal všetky informácie z mojej strany, tak všetko pripravím tento týždeň. Potom 12. februára máme Národný týždeň manželstva a 18. februára je veľká vec, bude deň pre Izrael tu na tomto mieste, kde privítame aj pána veľvyslanca Izraela, ktorý sa k nám prihovorí so svojou dcérou Danou, ktorá je vynikajúcim speakerom. Takisto tu budú Švedcovci s nami a Peťo Šved sa akurát vráti z Izraela v tom čase s čerstvými informáciami o tom, čo sa tam deje. Potom máme troch hostujúcich rečníkov. Niekde v polke marca od 15. do 17. marca bude s nami Erik Matej, v apríli pastor Michal Vanek z Brna a 9. júna príde Michael Lundin, aby nám poslúžil Božím slovom. A 29. marca je Veľký piatok a pracujeme na tom, aby sme znova mali veľké spoločné zhromaždenie bratislavských zborov. Halelúja. Nádherný program je pred nami. Halelúja. Poďme dať potlesk Ježišovi za všetko, čo koná. Jemu patrí sláva. Poprosím teba, Joško, že by si nás prišiel požehnať krátko Božím slovom. Otvorte si písma, otvorte si Androidy, otvorte si iPhony, ale len na stránkach, kde máte Božie slovo. Amen. Amen. Ďakujem pekne za Božie slovo a za moje slovo, ktoré bude Boh cez mňa hovoriť, aby som sa nezamotal na začiatok. Takže príjemné a požehnané predpôstne, pre niekoho už pôstne, nedeľné ráno, všetkým prajem vám, ktorí ste prišli sem, ktorí nás pozeráte online. Krátko by som sa chcel s vami zdieľať na tému zbierka. Doktor Luther povedal, že ľudia prechádzajú tromi štádiami obrátenia vo svojej kresťanskej viere, a to je ich hlavou, ich srdcom a ich peňaženkou. A potom doktor Luther hovorí, že žiaľ, nie všetci kresťania tým posledným štádiom prejdú tak a nemôžu naplno prijímať tie všetky požehnania, ktoré sú pre nás pripravené na tomto svete. A dnes by som naozaj veľmi krátko, mám iba 7 bodov, povedal 7 oblastí, a ako by sme mali dávať tak, aby sme neminuli tieto požehnania. Keď sme sa modlili ako uvádzači, tak Adrián mi hovoril, že dúfam, že rozosmeješ zhromaždenie. Neplánoval som to, ale vidím to aj pastora Martina, iba na chvíľočku, ale vôjdem. Iba chcem potvrdiť, že rešpektujem aj pastora Martina, aj pastora Petra, veľmi si ich vážim, sú to veľmi veľkí Boží muži. A keď som začínal takto hovoriť slovo Božie z kazateľnice, z Božej milosti, je to už 7 rokov, alebo tak nejako, tak pastor Martin mi hovoril, že tak, aby si do tých 7 minút vošiel, aby to malo úvod, nejaké jadro, záver, a na základe Božieho slova, a potom mi hovorí, že tak káž, aby tá zbierka bola v takej výške, ako zvykne bývať, lebo keď nie, tak budeš musieť doplatiť zo svojho. Ale to je sranda. Adrián, tak si som to splnil, čo si mi, lebo Adrián môj vedúci, tak musím to ho rešpektovať. Takže verím tomu, že nikto odo mňa nepýtal peniažky, tak kážem dobre, alebo áno.
Takže poďme na tých 7 bodov, bratia a sestry, ktoré by sme mali splniť, aby sme naozaj prijali tie Božie požehnania, ktoré sú pre nás pripravené. Tak poprvé, mali by sme naozaj dávať s úctou, lebo Boh je hodný našej úcty. To je bez debaty. Po druhé, mali by sme dávať systematicky, jedno z prísloví si pomôžem, nemusíme tam ísť, len prečítam. Cti Hospodina zo svojho majetku a z prvotiny všetkých svojich úrod a tak sa naplnia tvoje stodoly hojnosťou a tvoje preše budú oplývať šťavou z hrozna. Veľmi silné Božie slovo. Po tretie, mali by sme dávať bez ohľadu na okolnosti. Tu si pomôžem starozákonným prorokom Hageom, ktorý veľmi vyzýval izraelský ľud, aby nemysleli iba na svoje veci a na svoje domy, ale aby mysleli aj na ten, my už vieme teraz, že to bol druhý jeruzalemský chrám, aby dali ruku k dielu, aby postavili tento chrám. A ja som, keď som čítal toto Božie slovo, tak som bol veľmi požehnaný, ale na druhej strane som ho čítal s veľkým rešpektom. Poďme sa tam pozrieť spolu. Hageus, 1. kapitola a 4. od 4. verša, poďme zatiaľ do 6. Takže Hageus, 1. kapitola od 4. do 6. verša. Takže to je slovo, ktoré sa stalo Hospodinovo skrze proroka povediac. A či je čas pre vás, aby ste bývali vo svojich vykladaných domoch, kým tento môj dom je pustý? Preto teraz takto hovorí Hospodin zástupov. Priložte svoje srdce ku svojim cestám. A ja som včera ešte čítal evanjelický preklad a tam to ešte lepšie možno táto veta vyznela, že tam bola otázka, pozrite, ako sa vám vodí. Otázka, pozrite, ako sa vám vodí a pokračujeme ďalej. Sejete mnoho, ale snášate málo. Jete, ale nemáte toľko, ako by ste sa nasýtili. Pijete víno, ale nemáte toľko, aby ste sa napili. Obliekate sa, ale človek nemá toľko, aby sa zohrial a ten, kto odkladá mzdu, odkladá do deravého vreca. Je veľmi silné Božie slovo a možno aj vám sa stalo, mne sa to stalo, ja som to tiež neplánoval, Duch Svätý mi povedal, aby som to hovoril, že niekedy robíme jeden, dva dní niečo a aj tak zistíme, že sme to urobili zle, alebo proste na figu borovú, keď to môžem takto povedať z tohto miesta. A na druhej strane, niekedy robíme hodinu niečo a urobíme to excelentne. A Duch Svätý mi dal odpoveď, mi hovoril, viete prečo? Lebo ak nestavia Hospodin dom, dármo sa namáhajú staviteľa. Keď nestavia, keď nestráži Hospodin mesto, tak dármo bdie strážni. Takže vo všetkom je dôležité mať Božiu priazeň a Božiu milosť. No ale poďme ďalej do tohto Hagea, proroka. A tento Hageus potom vyzýva tých Izraelitov, aby pridali ruku, aby pridali to svoje, čo mali, čo im bolo požehnané na stavbu tohto chrámu v Jeruzaleme. A vidíme aj z tohto príbehu, že potom, vďaka Bohu, ako aj pastor Petrina sa ráno modlí, že duch Hospodinov zobudil toho, v tom čase Zorobábel bol vodca izraelského ľudu, tak duch Boží ho zobudil. V 14. verši, stále sme v tej prvej kapitole, zobudil ducha Zorobábela, aj kňazov, aj ľudí, a potom prišli a konali dielo na dome Hospodinovom. Takže, a to platilo v tom čase, to bolo tuším niekedy okolo 6. storočia pred našim letopočtom, keď sa vrátili z babylonského zajatia Izraeliti. No a takisto to platí aj pre nás, pre moderných ľudí 21. storočia, ktorí sme tu, aby sme naozaj podporovali Božie kráľovstvo, ktoré je šírené cez cirkev a jednoznačne aj cez náš zbor Slovo života, aby bolo šírené do celého sveta, aby ľudia boli premenení. Takže to bol tretí bod, štvrtý bod, mali by sme dávať s radosťou. Pomôžem si slovami apoštola Pavla, ktorý hovoril, jeden každý tak, ako si umenil v srdci, nie zo zármutku alebo z prinútenia, lebo ochotného darcu miluje Boh. Po piate, mali by sme dávať podľa svojich možností. Božie slovo nám hovorí, že podľa svojich možností apoštol Pavol zasa hovorí Korinťanom, v prvý každý deň týždňa nech každý jeden u vás uloží u seba, odkladajúc podľa toho, ako sa komu darí. A šiestý bod, mali by sme dávať neustále, a siedmy, mali by sme dávať verne. Takže tak, ako pastor Martin mi pred 7 rokmi povedal, do 7 minút vojdi, vošiel som. Takže verím tomu, že nech nám Boh dá múdrosť, ako máme narábať s financiami, lebo naozaj toto všetko, čo máme na tomto svete, ja čím som starší, tým si to viacej uvedomím, to je Božia milosť. My sme iba správcami týchto financií, vidíte už duch, správcami týchto financií, my sme správcami toho majetku, tých domov, čo nám Boh požehnal, a naozaj nech, lebo
Zase Hakus hovorí, že moje je striebro, nie moje. Moje je striebro, moje je zlato, hovorí Hospodin zástupov. Takže poďme sa, bratia a sestry, spolu postaviť, poďme odovzdať aj túto zbierku do Božích rúk a za chvíľu pôjdu košíky. Táto zbierka je úplne slobodná, úplne dobrovoľná. Môžete dať toľko, koľko máte na srdci, koľko vás Duch Svätý bude viesť. A ďakujeme ti, drahý Pane Ježišu Kriste, za tento dnešný deň. Ďakujeme ti za to všetko, čo pre nás robíš. Ďakujeme ti za to, že ty si láskavý, že ty si verný dokonca, aj keď my nie sme verní. Ďakujeme ti za to, že nás miluješ bezpodmienečne. A chceme aj s tvojim služobníkom Dávidom vyznať, že kedykoľvek dávame, čokoľvek dávame, tak z tvojej ruky vezmúc dávame naspäť tebe. Chceme pristúpiť pred tvoj svätý trón a chceme ťa, ako tvoje sväté slovo hovorí, vyskúšať, či nám neotvoríš nebeské prieduchy a nevylieješ na nás požehnania prehojne. Prosím, požehnaj pastora Petra, ktorý bude kázať dnešné ráno tvoje sväté slovo, nech to padne do našich srdc a nech vykoná stonásobnú úrodu. A chcel by som ešte vyznať, ako Katka ráno sa modlila, chcel by som vyznať to tvoje sväté slovo s kráľom Dávidom, že len jedno sme žiadali od teba, Hospodine. Len o to jedno sa snažíme, aj budeme sa snažiť počas tohto pôstneho týždňa, aby sme mohli bývať v tvojom svetom dome po všetky dni nášho života. Aby sme mohli rozjímať nad tvojou dobrotou, Hospodine. Aby sme mohli obdivovať tvoj svätý chrám. Ďakujeme ti za to všetko, drahý Pane. Amen. Si cesta
cítim, ty konáš. Ja to viem, že ty to nevzdáš. Áno, viem, nikdy to nevzdáš. Aj keď to vždy nevidím, ty konáš. Aj keď to vždy necítim, ty konáš. Ja to viem, že ty to nevzdáš. Áno, viem, že ty to nevzdáš. Aj keď to vždy nevidím, ty konáš. Aj keď to vždy necítim, ty konáš. Ja to viem, že ty to nevzdáš. Oh, moja radosť a vášeň, víťaz.
víťazne nad všetkým vládne. On, ktorý krídla mi dáva, víťazne nad všetkým vládne. S ním môžem snívať odvážne, s ním každé úskalie zvládne. On, ktorý krídla mi dáva, víťazne nad všetkým vládne. Haleluja, Pane, chválime ťa, Pane. Chválime ťa, Pane, za to, že môžeme toto vyznať, Pane, že môžeme snívať, Pane, keby sme za sebou mali sklamanie alebo neúspešné vzlety, Pane, ale Ty nám dávaš nové krídla, obnovuješ našu silu, Pane, každý deň korunuješ našu hlavu slávu a cťou, Pane, a obnovuješ našu mladosť ako mladosť orla a znova nám dávaš krídla, aby sme sa vznášali na perutiach ako orly, neustávali a nezomdlievali, ale aby sme bežali beh o závod až do konca s Tvojou pomocou, s Tvojou múdrosťou a s Tvojim pomazaním. Za to sa modlím, za mňa samého, za moju rodinu i za celú cirkev Božiu, Pane, aby sme všetci bežali beh o závod s vytrvanlivosťou, s trpezlivosťou, hľadiac stana veľvodcu a dokonávateľa našej viery Ježiša Krista. Pane, my dnes upierame svoj zrak na Teba. Prosíme o Tvoju silu, prosíme o silu do našich krídiel, o vietor do našich plachiet, aby si nás viedlo po rovnej ceste, Pane, aj keby sme išli púšťou, aj keby sme išli Himalajmi, aj keby sme išli nepriateľským územím, nech nás posilňuje Tvoj prúd a Tvoja palica. Nech Tvoja pastierska dobrotivá ruka nás vovedie do zeme zasľúbenej, ktorá preteká mliekom a medom pre jedného každého z nás s rezervačkou od Hospodina. Pre každého jedného z nás. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Haleluja. Haleluja. Amen. Môžete sa, milovaní, posadiť v Božej prítomnosti a poďme dnes v tom zostávajúcom čase sa radosne pozrieť do Božieho slova. A dnes chcem sa s vami pozrieť do Evanjelia Marka v prvom rade, do 9. kapitoly a chcem hovoriť o nádhernej téme. Môžete dať možno ten prvý slajd na obrazovku, aby sme videli, o čom dnes budem hovoriť. A to je o hore premenenia, o tom, ako nás Hospodin premieňa, keď vychádzame na hory premenenia. Čo poviete na rekonštrukciu nášho pódia? Prebieha dobre? Čo poviete na tú obrazovku? Je to v poriadku? Vidíte dobre, kvalitne? Chceli sme, aby to dostalo aj takýto moderný šat a zároveň, aby tá kvalita pixelov bola oveľa vyššia a už sa vyrába kríž, ktorý bude podsvietený a ak Pán Boh dá, možno aj tento týždeň sa ho podarí inštalovať tak, aby sme mohli docizelovať, doladiť celú tú rekonštrukciu a ešte pár detailov. Ak Pán dá, tak na budúcu nedelu by to mohlo byť všetko hotové. A chcem dnes hovoriť na tému vystúp na horu premenenia, lebo to nikdy neoľutuješ. Koľko viete, čo je hora premenenia? Koľko viete, o čom tento mladý pastor rozpráva? Niektorí sa usmiali, neviem prečo. Hora premenenia, nájdeme ju v Markovi v 9. kapitole. Nech sa páči, otvorme si túto pasáž, samozrejme aj v iných evanjeliách. Evangelisti to spomínajú, ale Marek 9. kapitola, to je pasáž, ktorú som si vybral na popis tejto hory premenenia pre dnešné ráno. V 9. kapitole od verša 2 čítame, ako si Pán Ježiš povoláva niektorých z učeníkov, aby s ním išli na tú horu premenenia, alebo transfigurácie, alebo to transfiguration po anglicky, alebo premenenie, tak to je metamorfó. To je tak, ako je metamorfóza, kde sa,
kde sa z toho červíka, alebo z tej kukly, alebo larvy stáva motýl. Je to hora premenenia, ktorá reprezentuje miesto, kde spoznávame Pána novým spôsobom a zostupujeme z hory ako noví ľudia. A Pán Ježiš, čítame, po 6 dňoch si povolal so sebou Petra, Jakoba a Jána a vyviedol ich na vysoký vrch osobitne. My nevieme presne, ktorý to bol vrch. Domnievajú sa, že to bol vrch Tábor, ktorý má okolo 588 metrov nad morom, ale to nie je úplne podstatné. Mohol to byť aj Hermon, to je najvyšší. Ale zobrali ich na vysoký vrch osobitne a aj Pán teba a mňa chce zobrať tento týždeň na vysoký vrch osobitne. Haleluja. Osobitne. Chce si ťa zobrať bližšie k sebe. Chce si ťa vyzdvihnúť na horu premenenia, kde on sa ti premení tak, aby si ho spoznal novým spôsobom a kde bude premieňať teba, aby si sa vrátil dole z tej hory a bol si novým človekom v Kristu Ježišovi. Takže on ich zobral na vysoký vrch osobitne samotných. Niekedy, keď si na modlitbe, sa môžeš cítiť osamotený. Niekedy, keď hľadáš Pána, tak sa môžeš cítiť osamotený. A to je v poriadku. Je tam istá neistota, ale zároveň je to miesto, kedy Boh s tebou môže konať tak hlboko, ako to nemôže v bežných dňoch tvojho života. Potrebujeme každý z nás takéto výstupy na hory premenenia. Každý z nás to potrebujeme. Pán Ježiš zobral so sebou Petra, Jakoba a Jána, týchto troch mužov, ktorí potom zmenili svet. Nemôžeš meniť svet bez toho, aby si chodil na hory premenenia. Je nemožné zmeniť svet bez toho, aby najprv Kristus nemenil teba. Nemôžeš len tak zmeniť svet, pretože si inteligentný, si vzdelaný, máš školy, máš talenty, máš charizmy. To všetko ti Boh dal do vienka a vďaka Bohu za to. Ale nedokážeš naplniť svoje povolanie dokonale alebo v plnosti bez toho, že by si vystupoval na hory premenenia. Ježiš vedel, že títo traje budú dôležitou súčasťou jeho cirkvi. Boli to piliere Božieho domu, piliere cirkvi. Jednoduchí muži, rybári, ale predsa história si všetky tieto tri mená pamätá. Peter, Jakob a Ján. Ježiš vzal so sebou na horu premenenia Petra, Jakoba a Jána, troch mužov, ktorí mali zmeniť svet. Ľudia, ktorí ostanú iba pri úpetí hory, nikoho nezmenia. Dočítam ten verš. V druhom verši sme čítali, že ich vyviedol na vysoký vrch osobitne samotných a premenil sa pred nimi. Jeho rúcho stalo sa skvejúcim, veľmi bielým, ako sneh, ako bielič na zemi nemôže vybieliť. Tí chlapi videli už veľa vecí, ale toto bol šok pre nich. Preto povedali: Pane, postavme tu tri stány, pretože sa zjavil ešte aj Eliáš a Mojžiš a Ježiš im vysvetľuje, alebo nebeský otec im dotvrdzuje, že zabudnite na tri stány. Ježiš Kristus je všetko vo všetkom. On je ten, ktorý hodný slávy a jeho rúcho sa stalo skvejúcim. Ježiš sa premenil pred nimi a ukázal im plnú svoju slávu. Žehnám ti, aby si takto počas postu uvideli Ježiša Krista v tom skvejúcom sa rúchu, v tej plnej sláve, ktorú naozaj má. Aby si mohol vojsť do tohto roku s vierou v Ježiša Krista, ktorému nič nebude nemožné v tvojom živote. Koľko z vás veríte v moc modlitby a postu? Koľko veríte? Je na čase, aby cirkev znova objavila to tajomstvo modlitby a postu. Je to tajomstvo, ktoré menilo históriu. Mám to niekde inde v poznámkach, ale poviem teraz. Neviem, či ste počuli ten príbeh z Texasu. Skutočný príbeh. Stavali bar, ktorý mal pritiahnuť stovky návštevníkov k alkoholu a k ďalším nerestiam. A bol jeden texaský zbor, ktorý sa rozhodol, že to nedopustí. Tak sa začal postiť a modliť. A horlivo vyhlásili post, modlitbu a ten vedúci, tá reštaurácia sa to dozvedela a vznikol spor, pretože vedel, že tá cirkev si to nepraje, pretože cirkev chcela chrániť to územie, ktorým Pán Boh dal, aby to bolo územie Božieho požehnania. A
A tak sa horlivo postili a modlili a skutočne sa stalo zázrak, niečo nevysvetliteľné, že tesne pred otvorením toho nového baru udrel do neho blesk a bar zhorel. Cirkev chválila Pána, ako už dávno nie. Bude sláva ti, Otče, budeme sa postiť a modliť aj za iné veci. A ten vedúci baru bol strašne nahnevaný z toho a tak ich zažaloval. Zažaloval cirkev, že mu spálili reštauráciu. A jeho žaloba bola, kvôli ich postom a modlitbám udrel blesk do mojej reštaurácie, do mojho baru a preto mi musia zaplatiť náhradu. A fakt sa to dostalo na súd a tá cirkev si povedala, my nebudeme platiť nič. A tak dali námietku, že oni za to predsa nie sú zodpovední. A som to čítal niekde, aj som počul to svedectvo, že ten sudca zobral do svojich rúk papiere a povedal, tak toto je veľmi predivný prípad, to som dlho nevidel. Máme tu majiteľa baru, ktorý má obrovskú až absolútnu vieru v moc pôstu a modlitby. A potom tu máme cirkev, ktorá sa postia modlí, ale absolútne neverí, že pôst a modlitba niečo spôsobia. Ako to mám rozhodnúť? Cirkev nechcela platiť žiadnu náhradu, tak insistovala, tvrdila, že my nemáme nič spoločné s tým bleskom. My sme sa postili a modlili, ale blesk to bola iba náhoda. Ale dobre vedeli, že to bola Božia odpoveď, ale nechceli platiť. Moja otázka dnes je, nakoľko veríme, že ešte stále pôst a modlitba môžu zmeniť naše dejiny, našu históriu, našu budúcnosť, naše rodiny, naše zdravie, naše financie. Halelúja, koľký z vás veríte v moc modlitby a postu? Halelúja. Pán Ježiš zobral týchto troch mužov, ktorí mali zmeniť históriu, aby sa pred nimi premenil, aby im ukázal, aký naozaj je. A potom, keď zostúpili z hory, tak stretli ostatných deviatich apoštolov. Pozri sa na to, to je stále Marek 9. kapitola od 14. verša. A keď prišli k učeníkom, videli veľký zástup okolo nich a zákonníkov dohadovať sa s nimi. A hneď celý zástup, keď ho uvideli, preľakli sa a pribehnúc pozdravili ho. Opýtal sa tých zákonníkov, čo sa s nimi dohadujete? A jeden zo zástupov mu odpovedal, učiteľu, doviedol som k tebe svojho syna, ktorý má nemého ducha. A kdekoľvek ho pochytí, trhá ho a idú mu peny. Škrípe zubami a schne. Teraz ide tá časť verša, ktorú nemám rád. A povedal som tvojim učeníkom, že by ho vyhnali, ale nevládali. Taký tragický verš. Povedal som tvojim učeníkom, aby oslobodili mojho syna, ale oni nevládali. A teraz počujte toto zjavenie, ktoré som prijal. Ježiš trávil hodiny s otcom a stačilo mu pár minút na vyslobodenie toho mladíka. My trávime pár minút s otcom a trvá nám hodiny, kým niekomu pomôžeme, ak vôbec. Ježiš trávil čas so svojim otcom často. Ježiš sám chodil často na osobitné miesta. Pozri sa do Marka 1. kapitoly, pomôžte mi na tom krásnom monitore, nech to tam vidím, Luboško, už keď je tam. Marek 1. kapitola, myslím, že to bol verš 33, ktorý hovorí o veľkom prebudení, ktoré mal náš pán v Kafarnaume. Bol som tam, teda nie vtedy, ale bol som v Izraeli, kde sú pozostatky toho mesta Kafarnaum, ktoré bolo jedno z najväčších miest Galileje toho času. To je Marek 1. kapitola, verš 33. A celé mesto bolo zhromaždené pri dveriach. Buď to bol Petrov dom,
alebo to bol dom pána Ježiša, pretože bolo obdobie, kedy nemal kde skloniť hlavu, ale zároveň je napísané v Markovi v 2. kapitole, že sa zišlo celé mesto k jeho domu. Ježiš bol zaopatrený od otca. Dosť na tom, že celé mesto bolo zhromaždené pri dveriach a pán uzdravil mnohých nemocných, mnohých strápených rozličnými neduhami, aj mnoho démonov vyhnal a nedal démonom hovoriť, lebo ho znali. A potom čítame ďalší verš. A ráno, veľmi skoro, ešte za noci, vstal, vyšiel a odišiel na pusté miesto a tam sa modlil. Nezostal ukolísaný svojim úspechom, ale veľmi skoro ešte za noci. Veľmi skoro ráno. Ešte za noci vstal, vyšiel a odišiel na pusté miesto a tam sa modlil. A potom vedel, čo má urobiť ďalej. Nech nám Boh dá milosť, aby po tomto týždni sme vedeli, čo máme urobiť ďalej. Pretože my sme obdarovaní ľudia. V tejto generácii, aj mladá generácia, ktorí ste Y, alebo generácia Z, alebo teraz je nejaké nové, aké najnovšie, úplne nové vymysleli, to je jedno. Ste veľmi, Michal, ste veľmi obdarovaná generácia. Môžete robiť toľko vecí, ale otázka je, čo Boh chce, aby ste urobili, pretože v Markovi v 1. kapitole Ježiš spravil niečo, čo bolo nečakané, pretože mal veľké prebudenie. Biblia hovorí, že uzdravil mnohých, ktorí boli chorí rozličnými chorobami. Bol expertom na tuberkulózu, bol expertom na chromosť, bol expertom na rakoviny, bol ten, ktorým dorastali dokonca končatiny, lebo čítame, že Ježiš uzdravoval zmrzačených. Ako uzdravíš zmrzačeného? Takže mu dorastie niečo, čo mal zmrzačené. A predsa, keď bol na modlitbe, keď bol skoro ráno pred pánovou tvárou, učeníci ho rýchlo našli a ponáhľajúco sledovali ho, kde je, a keď ho našli, povedali mu, všetci ťa hľadajú. Ježiš bol celebrita svojej doby, Ježiš bol liečiteľ liečiteľov. Ak máš pomazanie Svätého Ducha, ak máš niečo od Boha, ak Boh dal niečo do tvojho života, nikdy sa nemusíš báť toho, že by si v živote neúspel. Ľudia si ťa nájdu. Tak ako Ježiš, všetci ťa hľadajú. Všetci chcú tvoj dotyk. Páne, videli, čo si včera robil. Celé mesto je vzbúrené. Celé mesto hovorí o tom, že Mesiáš prišiel medzi nami. A verš 48 je prekvapivý. A povedal im, poďme inde, do susedných mestečiek, aby som im tam kázal, lebo na to som vyšiel. Ježiš nešiel na vlne úspechu. Ježiš nešiel na vlne popularity. Ježiš išiel na vlne nebeského Otca. A preto bol taký úspešný. Preto bol nakoniec taký, že na čokoľvek položil ruky, sa mu podarilo, pretože trávil dostatočne času s otcom, aby potom za pár minút urobil to, čo by iným trvalo hodiny, týždne alebo mesiace. Keď ideme na horu premenenia s Kristom, tak poprvé vidíme nášho pána plného slávy, plného moci. Oveľa ľahšie sa nám verí, oveľa ľahšie sa nám dôveruje za naše prielomy, lebo sme ho videli, ako bol premenený na tú realitu toho, kým naozaj je. Ale takisto sa vraciame z tej hory my sami premenení. Keď vyšiel Mojžiš na vrch premenenia, ak tak poviem, tak to nájdeme v 2. Mojžišovej, v 34. kapitole. Poďte tam na chvíľočku. Mojžiš tam bol 40 dní a potom zostupuje z hory Sinaj. A v 34. kapitole vo verši 29 čítame, a stalo sa, keď schádzal Mojžiš z vrchu Sinaj a dve dosky svedectva boli v ruke Mojžišovej, keď schádzal z vrchu, že nevedel Mojžiš o tom, že sa skveje koža jeho tváre, pretože hovoril s ním Boh. Mojžiš vychádza na vrch Hospodinov, aby sa stretol s pánom, a v jeho rukách boli dve dosky, ktoré boli popísané Božím prstom, a schádza z toho vrchu a jeho pokožka tváre bola nasiaknutá Božou slávou.
až do takej miery, že keď sa vrátil k svojim súkmeňovcom, tak ho prosili, aby si dal závoj na svoju tvár, lebo tak žiarela jeho tvár. Koľký z vás by ste chceli nosiť závoj? Koľký z vás by ste chceli mať takú slávu, že ľudia povedia, pozor, bratu, nech si radšej nos závoj, lebo tá sláva v tvojom živote žiari neuveriteľne. Drahá sestra mi darávala knižku od Smitha o živote Smitha Wigglesworta. Začal som čítať, som nadšený z toho. A tento príbeh poznám z inokedy, že on chodil v takej Božej sláve, že raz cestoval vlakom a bol ticho, len v kupejčku a po pár desiatkách minút jeden za druhým začali hovoriť, pane, vy ste ma usvedčili z mojich hriechov. A on im nepovedal nič, ale keď už povedali, tak povedali, nech sa páči, rád vám dám rozhrešenie, čiňte pokánie. Tak chodil v Božej sláve, že tá sláva bola zjavná až do takej miery, že hriešnici a pohania rozpoznávali Božiu prítomnosť len preto, že tento človek chodil s Bohom, lebo aj ty, aj ja môžeme chodiť s Bohom, halelúja, tak aby sláva Hospodinova sa nasťahovala do nášho života do takej miery, že budeme listom Kristovým, ktorý je napísaný na mesitých doskách nášho srdca. Smith Wigglesworth bol mužom, ktorý bol veľmi málo vzdelaný. Dokonca nevedel čítať, myslím, že až po obrátení ho čítať naučila jeho manželka. A prvú knihu, ktorú čítal, bola Biblia. A nakoniec sa to stala jediná kniha, ktorú v živote čítal. Lionel Messi, že vraj tiež prečítal iba jednu knihu, a to je životopis o ňom samotnom. To sa hovorí o Messim, ale hrá dobre. Ale Smitha Wigglesworta nazývali mužom jednej knihy. Dokonca povedal svojim nasledovníkom, dám peniaze komukoľvek, kto ma nájde, čo len minútu bez Biblie. Minimálne nový zákon, všade kam chodil, tak mal zo sebou Božie slovo. Ten autor píše, on ho poznal osobne celé desiatky rokov, hovorí, že kedykoľvek sa Wigglesworth modlil pred jedlom. Ten sa modlil dlhšie ako ja. U nás častokrát nechcú, aby som sa modlil pred jedlom, lebo to trvá dlho. Treba sa modliť za Afriku a za Nový Zéland a za Grónsko a za Antarktídu. Tak Smith Wigglesworth sa vždy pomodlil veľmi kvalitnú modlitbu a potom mal väčšinou výklad Božieho slova. A potom, keď sa najedli, tak povedal, tak sme sa nasýtili naše tela a čo naša duša. Tak otvoril Božie slovo a dal krátku kázeň. Mužom jednej knihy. Smith Wigglesworth bol mužom Biblie. Mojžiš sa vracia z tohto vrchu a jeho pokožka tváre žiarila, pretože s ním hovoril Hospodin. Čas, ktorý venuješ modlitbe, nikdy nie je stratený. Jeho tvár žiarila svetlom Božej slávy tak veľmi, že ho Izraeliti museli požiadať, aby si dal závoj. Často nevieš, čo všetko sa deje, keď tráviš čas s Bohom. Zistíš to až potom, ako z hory zostúpiš. Niekedy sa cítiš úplne osamotený a zdá sa ti, že je to strata času a že sa vôbec nič nedieje. Mojžišovi trval výstup a zostup nahoru 40 dní a Boh s ním možno hovoril pár minút. Ale zmenilo to celý národ. Doniesol dve dosky popísané Božím prstom. Povieš, pastore, odkiaľ to máš? 2. Mojžišova, 31. kapitola, verš 18. Tuto ešte raz podčiarkuje písateľ a ešte raz nám zdôrazňuje aspekt, ktorý nám 34. kapitola neukázala. A tu píše, keď Hospodin na vrchu Sinaj dokončil svoj rozhovor s Mojžišom, dal mu dve tabule svedectva, kamenné tabule písané Božím prstom. Boh to mohol spraviť tak, to je to slávne desatoro, ste so mnou, to je to slávne desatoro, ktoré tam dostal. 40 dní mu trval výstup a zostup, ale ja vám garantujem, že Boh s ním nehovoril 40 dní. Boh s ním mohol hovoriť pár minút, ale tých pár minút zmenilo Mojžišov život. Tých pár minút spôsobilo, že pokožka jeho tvári žiarila slávou Božou, takže to ľudia pri úpetí hory nemohli minúť. Ľudia to videli. Ľudia povedali, Mojžiš bol s Bohom.
Keď si naozaj s Bohom, nemusíš všetkým hovoriť, že si bol s Bohom. Ľudia to na tebe vidia. Ľudia vedia, že si bol s Hospodinom a kus z jeho slávy, keď sa pretransformuje do našich životov. Bratia a sestry, keby sme všetci boli ako Mojžiš, náš národ je do pár dekád zmenený. Náš národ nemôže zostať rovnaký, ak Boh dovolí, alebo ak Bohu dovolíme, aby písal svojim prstom na naše srdcia, náš národ bude zmenený. Halelúja. Môžete povedať halelúja. Náš národ bude zmenený. Ak dovolíme, aby tá sláva, ktorá je v ňom, sa transformovala do nás cez to, ako budeme vystupovať na horu Hospodinovu. Mojžiš zostupuje a v jeho rukách boli dve tabule svedectva, kamenné tabule písané Božím prstom. Boh mu desatoro mohol nadiktovať. Nebolo by to veľká vec? Mohol mu šeptať jedným jemným hlasom, tak ako šeptal Eliášovi. Alebo mohol burácať hromovým hlasom a povedal, Mojžišu, píš. Či by to nebola veľká vec? Ale Boh išiel ešte ďalej. Ako Mojžiš trávil čas s Hospodinom, Boh písal vlastným prstom desatoro na kamenné tabule. Boh k tebe na hore premenenia bude hovoriť jedinečným spôsobom a zanechá na tebe otlačok svojho prsta. Boh dokáže na tebe zanechať otlačok svojho prsta. Tak by bolo zjavné, že si bol s Bohom. Tak by bolo zjavné, že tento človek chodí s Hospodinom. A keď len kus jeho slávy sa preniesie do tvojho života, to stačí na to, aby si možno premenil svoju rodinu, možno premenil svoje okolie. Nemôžeme meniť tento svet bez toho, že by sme dovolili Bohu, aby menil nás. Nemôžeme byť world changers bez toho, aby sme vystupovali na horu premenenia, kde uvidíme nášho Pána takého, aký naozaj je. Ale zároveň sa vrátime k úpetiu hory, k ľuďom, ktorí povedia, tento človek bol s Bohom. Tento človek chodí s Bohom. Kiež by to bolo znova v našej generácii. Koľko z vás veríte, že táto generácia znova potrebuje Božích mužov a ženy? Niekedy máme toľko technológie, máme toľko prístupov, toľko možností, že zabúdame na to kľúčové a to je, že cirkev, ktorá mení svet, musí chodiť s Bohom. Nevystačíme si so všetkým sociálnymi sieťami alebo so všetkými YouTube-mi, budeme potrebovať chodiť s Bohom. Mojžiš sa vracia z toho vrchu Sinaj a čítame zvláštne vyjadrenie, že Mojžiš nevedel o tom, že sa skveje pokožka jeho tváre. Mojžiš si toho nebol vedomý. Mojžiš si nebol vedomý toho, koľko z Boha sa pretransformovalo do jeho života. A tak to býva. Veľkí ľudia častokrát nevedia o tom, že sú veľkí. Pokiaľ si myslíš, že si veľký, pravdepodobne nie si veľký. Veľkí ľudia sú tak pohltení kráľovstvom Božím. Veľkí ľudia sú tak plní Boha, že ani len nevedia o tom, že sú veľkí ľudia. Zvonku povedia, že toto sú veľkí ľudia. Ľudia, ktorých uvidia, povedia, na tomto spočíva ruka Pánova, na tomto je sláva Hospodinova. Mojžiš o tom nevedel. Mojžiš bol tak pohltený Božou slávou, že ani si neuvedomoval, koľko z Boha sa odtlačilo na ňo a koľko z Božej slávy potom naspäť prináša k ľuďom, ktorí boli pri úpeti hory. Keď zostúpiš z hory, budeš poznačený. Keď ostaneš iba pri zástupe, bude ti chýbať Božia sila. Ježiš niekedy utekal od zástupov, aby prichádzal o samote k nemu, aby sa mohol vrátiť k zástupom v sile Ducha Svätého. Ľudia, ktorí zostanú iba pri zástupoch, sú ako učeníci, tí deviati, ktorí chceli vyhnať démona, ale nevládali. Mali autoritu, mali poverenie a predsa nevládali, pretože neboli premenení na hore premenenia. Ešte raz poviem, Boh tebe na hore premenenia bude hovoriť jedinečným spôsobom a dokáže na tebe zanechať otlačok svojho prsta. Povieš si, pastore, ja nie som misionár, ja nie som taký, ako si ty, ja nie som taký, ako je
neviem, Karl Gustav Severin, ja nie som taký ako Daniel Kolenda. A ja ti chcem povedať, že nemusíš byť veľkým na to, aby si začal. Musíš však začať, aby si sa mohol stať veľkým. O, haleluja, kto povie haleluja na to? Nemusíš byť veľkým na to, aby si začal ten výstup. Musíš však začať ten výstup, aby si sa mohol stať veľkým. Nemusíš byť veľkým modlitebníkom, nemusíš byť veľkým príhovorcom, aby si sa mohol odvážiť prísť na horu premenenia, ale musíš sa odvážiť prísť na horu premenenia, aby si potenciálne mohol byť veľkým, alebo určite veľkým v Božích očiach. Určite veľkým v rámci tvojho svätého povolania. A ak musel prísť Peter, Jakob a Ján na horu premenenia, títo, ktorí naozaj menili svet, budeš to potrebovať i ty, i ja. A náš post, a naša modlitba je volanie. Hovorím, Pane, my nedokážeme zmeniť Slovensko ani tento svet bez tvojej pomoci. My budeme potrebovať, Pane, aby tvoja sláva sa odrazila na nás, aby tvoja sláva, ten odtlačok tvojho prsta bol čitateľný a zreteľný, aby to ľudia pri úpätí hory mohli vidieť. Často nevieš, čo všetko Boh tebe vykoná. Keď sa však z hory premenenia vrátiš, poniesieš novú úroveň slávy a pomazania, ktoré sa na tebe budú vidieť. Môžeš povedať niekomu vedľa seba, povedz, pastor hovorí o tebe. Pastor hovorí, povedz, bude sa to vidieť na tebe. Bude sa to na tebe vidieť. Keď sa vrátime do Marka 9. kapitoly, iba jeden verš, aby som zakončil ten príbeh, je tam ten nádherný kontrast troch učeníkov versus deviatich. Tí traja vystúpili na horu premenenia s Ježišom Kristom a boli premenení. Tí deviati zostali pri úpetí hory, pri zástupe a nevládali, aj keď mali autoritu a právomoc. A Ježiš nakoniec toho démona vyhnal v okamihu a povedal svojim učeníkom v 29. verši, ja som si to zobral z pravoslávneho prekladu, ktorý je teraz na Biblia.sk, tam to znie takto, tento druh nemožno vyhnať ničím, iba modlitbou a postom. Sú veci, ktoré nezvýťažíš, sú druhy, sú kategórie nepriateľa, sú kategórie poviazaní, sú kategórie útokov toho zlého, sú stratégie toho zlého, ktoré neporazíš inak, iba modlitbou a postom. Halelúja. Pán Ježiš mal napostené, pán Ježiš mal namodlené, pán Ježiš prichádza z hory premenenia a tak, keď je konfrontovaný tým démonom, ktorý házal toho chlapca od malička, od jeho narodenia, cez oheň, cez vodu a chcelo zadusiť, alebo zatopiť, alebo spáliť ohňom. Pán Ježiš povedal jedno slovo, démone, musíš vyjsť von. A ten démon s velikánskym krikom vyšiel von a chlapec bol oslobodený, pretože pán Ježiš žil život modlitby, pán Ježiš žil život postu. A to vás dnes pozbudzujem, nielen tento týždeň, ale zoberte si postný a modlitevný život ako leitmotív do celého roka. Keď budete potrebovať znova získať Božiu blízkosť, post je fantastický nástroj. Post je fantastický nástroj. Jeden z najväčších evangelistov, akože sa volal Charles Finney, ktorý mal vo svojej službe, hovoria, že zo všetkých obrátených 80% zostalo verných Pánovi až do konca. V dnešnej modernej evangelizácii to bývajú jednociferné percentá z tých, ktorí zdvihnú ruky na zhromaždenia, ktorí zostávajú verní Pánovi až do konca. 5-7% z nich. Charles Finney mal 80% z tých, ktorí sa obrátili, ktorí boli verní Pánovi aj na smrteľnej posteli. A Charles Finney mal toho modlitevníka otca Neša, ak ste počuli. Bol bývalý odpadlícky metodický kazateľ, ktorý sa obrátil na zhromaždeniach Charlesa Finneyho a stal sa jeho modlitevníkom. Volali ho otec Neš. Častokrát prišiel a prenajal si nejakú chajdu, nejakú chyžu v meste, kde mali mať evangelizácie. A 3 týždne nevychádzal von z tej miestnosti. A keď prišiel Charles Finney, tá chyžná povedala, pane,
ten váš spolupracovník niečomu musí byť, lebo samé stonania vychádzajú z tej miestnosti a jedlo mi necháva pred dverami. A Charles Finney povedal, to je v poriadku, drahá sestra. To len oroduje za duše v tomto meste. Len sa prihovára, je na modlitbe a na poste. To bol jeden zo spôsobov, akým menili atmosféru nad mestom. Modlitbou a postom. A Charles Finney sám hovorí, keď cítil, že mu chýbalo pomazanie, keď cítil, že sa nevedel spojiť s nebom, vždy si oddelil jeden alebo dva dni na post a modlitbu a pomazanie sa vrátilo späť. Ježiš to nesmierne ctí, keď s ním vystupujeme na horu premenenia, keď odídeme od zástupu. Máme dobre so zástupom, tam máme potles, tam máme popularitu, tam máme výsledky, tam máme lajky, tam máme počet pozretí, tam máme potles, tam máme aplaus, tam sme niekým. Niekedy je ťažko, aby sme odišli od zástupov, pretože tam je naša identita. Ale potom budeš slabý, potom nebudeš vládať to, k čomu ťa Boh vyzval. Ale ak pôjdeš hore pred tvár Hospodinovu a kde ťa bude premieňať, vrátiš sa oveľa silnejší. A ešte niečo mi Boží duch povedal. Povedal mi, modlitba spojená s postom spôsobí, že veci, ktoré trvali roky, sa stanú za týždne alebo mesiace. Boh mi povedal, ja som pripravil akceleráciu pre môj ľud. Povedzte, akcelerácia. Veci, ktoré trvali roky, sa odrazu stanú za týždne. Za mesiace. Veci, ktoré boli ako železná brána, ktorú nepriateľ prikoval a povedal, tadiaľ to nevojdeš. Post a modlitba odrazu spôsobia, že to, čo bolo ťažké a trvalo dlho, sa stane ľahkým a bude trvať krátko. Toto spôsobí modlitba a post. Boh má akceleráciu pre svoj ľud. Keď Ježiš stretol posadnutého mladíka, už mal napostené a mal namodlené. Potom mu stačil jeden príkaz a démon s veľkým kríkom chlapca opustil. Povedzte haleluja na to. Keď trávime hodiny s ním, stačia nám minuty, aby sme vykonali Božie dielo. Keď trávime minuty s ním, trvá nám hodiny a niekedy sa nám nepodarí ľuďom pomôcť, pretože nám chýba jeho zmocnenie, jeho sila, jeho pomazanie, jeho sláva, jeho charakter. Wigglesford mal vieru ako málo kto v jeho generácii. Pre mňa to bolo jasné, pretože žil v slove, žil v modlitbe. Žil v Božej sláve. Pre mňa bolo jasné, že rakovina sa musí skloniť, nádor sa musí skloniť, pretože žil v atmosfére hory premenenia. Na záver, keďže nám končí čas, dovolte mi povedať poslednú myšlienku tohto rána. A tu nájdeme v zjavení Jána v 3. kapitole vo verši 8. Hlboko sa ma dotkol tento verš, ktorý poznám mnoho rokov, ale hlboko ku mne prehovoril. Pán Ježiš zanecháva v zjavení Jána odkaz 7 cirkevným zborom. Poznáte ten príbeh, ako sú tam rôzne zbory, tá Laodicejská, tá Efeská, a potom tam bola tá Smyrna, Tiatíra, Pergamona. A potom je tam jedna, ku ktorej bol pravdepodobne najpozitívnejší. Filadelfská cirkev. Ja som hľadal na internete, čo to bola za cirkev. Skoro nikto nevie, čo to bola za cirkev, aká bola veľká, akých mala služobníkov. Ale Pán Ježiš necháva odkaz. Toto nie je americká cirkev, aby ste vedeli, ale Filadelfia bola v Malej Ázii, v dnešnom Turecku, a Filadelfia v Amerike je nazvaná práve cez prebudencov, ktorí si zobrali za vzor túto cirkev. A vo verši 8 v zjavení Jána 3:8 Pán Ježiš hovorí, znám tvoje skutky. Hľadal som pre tebou otvorené dvere a nikto ich nemôže zavrieť. Lebo máš malú moc. Vždycky ma to šokovalo. Čo toto je za kvalifikáciu na otvorené dvere? Ja ti otvorím veľké dvere, Filadelfská cirkev. Vieš prečo? Lebo máš malú moc. Niečo, čo svet
považuje za slabosť, Ježiš povážil za kvalifikáciu. Laodicejská církev, ty si myslíš, že si bohatá, úspešná, slávna a nevieš, aká si nahá, slabá a neschopná naplniť svoje poslanie, lebo ty si so zástupmi. A preto nemáš silu, aby si menila svoje okolie. Si len vlažná, vyplujem ťa zo svojich úst. Ale moja milovaná Filadelfská církev, ja ti otvorím veľké dvere, lebo ty máš malú moc. A keby to bol krásny instagramový profil, požehnám ťa, lebo máš malú moc. Požehnám ťa, lebo si slabý. Boh hovorí, že im otvorí dvere, lebo majú málo moci. To, čím by svet pohrdol, Boh povážil sa kvalifikáciu. Filadelfská cirkev si bola vedomá toho, že nemá veľkú moc. Možno nemali dosť evangelistov, možno bola chudobná cirkev, malo málo peňazí, nemali Jožka Turice na zbierkach, možno bola malá počtom, možno to bola neveľká cirkev, nevýznamná cirkev, možno nemali dobrých rečníkov, možno nemali dobrých kazateľov, možno nemali veľa vysoko postavených kresťanov vo svojom strede. Pretože boli cirkvi, kde sa poobrácali vysoko postavení muži a ženy a stávali sa obrovským vplyvom o svojej generácii vo svojom meste, lebo ľudia ich rešpektovali ako autority a zrazu sa v Aténach obrátila tá známa žena, ako sa volala Damaris. Potom sa obrátil ten jeden vysoko postavený muž toho mesta v tom Areopágu. Ale táto cirkev pravdepodobne bola slabá, malá a na pohľad bezvýznamná. Ale zachovávali Božie slovo a vydávali svedectvo o Ježišovi. Bo čítame, máš malú moc, ale ostríhal si, alebo zachoval si moje slovo a nezaprel si mojho mena. Bratia, sestry, toto je moje vyznanie, ktoré chcem urobiť. To je jedno, aký budeme veľký. Je mi jedno, aký budeme slávni v úvodzovkách alebo neslávni, ale Bože, daj mi milosť, aby som vždy zachovával Tvoje slovo a nikdy, aby som nezabúdal vydávať svedectvo o mojom spasiteľovi Kristovi. Halelúja! Nech sa toto o nás môže povedať, že tá bratislavská cirkev zachovávala Božie slovo a vydávala svedectvo o Kristovi. A je jedno, aký úspech alebo neúspech za to dostaneme. Nepôjdeme podľa zástupov, kto na to povie amen. Nepôjdeme podľa počtov, nepôjdeme podľa ľudských, svetských meradiel. Chceme ísť podľa Božích princípov. To, čo by svet pohrdol, Boh častokrát považuje za kvalifikáciu. Viete, koľký bol Dávid vo svojej rodine? Koľký sa narodil? Koľký z vás viete? 8. A s Dávidom nikto nepočítal. A ja som presvedčený, že Dávid bol 8. synom Izajho Betlehemského. Ale sú vykladači, ktorí sa domnievajú, že Dávid bol cudzoložným dieťaťom. A domnievajú sa to, samozrejme nevieme verifikovať, Žalm 51, verš 7, ten slávny žalm, kde Dávid činí pokánie, keď zhrešil s Batšebou, a hovorí, hľa, v neprávosti som splodený a v hriechu ma počala moja matka. Čo samozrejme, my všetci sme narodení z hriešných rodičov, pretože skrze Adama všetci zhrešili a skrze hriech prišla smrť, ktorá kráľovala nad všetkými ľuďmi. Je veľmi pravdepodobné, že tento verš je o tom, ale niektorí sa domnievajú, že aj preto Dávid nebol pozvaný na oslavu, lebo nebol skutočným synom. Bol ľavobočkom. Ale to nevieme verifikovať, ale chcem, ešte jednu vec by Boží duch povedal. Tuto mám napísanú. Obráť svoje handicapy na víťazstvá. Obráť svoje handicapy na víťazstvá. Máte handicapy niektorí z vás? Dvaja? Štyria? 150? Obráť svoje handicapy na víťazstvá. Dávidov handicap mohol byť, že bol ľavobočkom, nikdy nemal sedieť pri stole s rovnocennými dedičmi, pretože mohol byť
splodený v neprávosti. Mohol byť iba adoptovaný. Mohol byť iba ten, ktorého otec Izaj nakoniec prijal. Ale Dávid obrátil svoj handicap vo svoje víťazstvo a začal sa lnúť alebo ťahať k Hospodinovi. Začal hľadať Boha viacej ako ostatní. Mnoho veľkých božích ľudí dneska boli ľudia, ktorí boli diskvalifikovaní, handicapovaní a práve pre svoje handicapy vyhľadávali Božiu tvár intenzívne viac ako iní. Ak máš handicapy, o to viac sa prilni k Pánovi a on ťa môže zodvihnúť tak, ako Dávida. Čítame, že ho zobral od tých pastierských, od tých ovčích válovou a urobil z neho kráľa Izraela. Boh ťa môže vziať a môže ťa povýšiť tak, ako nikto iný. Halelúja. Koľko túžite po povýšení od Hospodina. Biblia hovorí, že keď na ňom zostúpil Svätý Duch, keď ho nakoniec Samuel pomazal tým olejom, tak Biblia hovorí, že ho pomazal prostred jeho bratov. Tí mali spadnuté sánky. Náš maličký braček, ľavoboček, kráľom, to už sa Božie kráľovstvo naozaj zošalelo. A Biblia hovorí, že Svätý Duch na ňom zostával od tej chvíle až navždy. Obráť svoje handicapy na víťazstva. Smith Wigglesworth, ktorý nevedel čítať, bol negramotný, obrátil svoj handicap na jedno obrovské víťazstvo a stal sa mužom jednej knihy. O Beethovenovi je známe, že ohluchol, keď mal 28 rokov. Ludwig van Beethoven už nepočul dobre. Písal svojim priateľom, prosím, nikomu to nerozprávajte, ale ja strácam sluch. Niekoľko rokov, myslím, že 2 alebo 3 roky, sa stránil akýchkoľvek sociálnych vzťahov, pretože nechcel, aby zistili, že hluchne, keď si hudobný skladateľ a zistia, že si ohluchol, stráčiš robotu. On to písal potom vo svojich niekde pamätiach, že tento handicap sa dá v inom povolaní, ale v mojom nie. A potom, keď tu a tam hral na klavíri, tak do toho búchal ako zbláznený, pretože nepočul tie tóny. A tak búšil do toho. A do 15 rokov ohluchol a bol hluchý ako peň. 40-tník, 44-ročný, nepočul vôbec, ale absolútne nič. A svoje najlepšie sonáty urobil ako hluchý. 9. symfónia, Óda na radosť, to skomponoval ako hluchý človek. Obráť svoje handicapy na víťazstvá. Dovol Bohu, aby sa ťa dotklo svojim prstom, vtedy, keď si slabý. A na záver, Zjavenie 3.8. Hľa, dal som pre tebou otvorené dvere a nikto ich nemôže zavrieť, nikto ich nemôže zatvoriť, lebo máš malú moc a ostríhal si moje slovo a nezaprel si mojho mena. Ale verš 7 začína takto. Miško. A anielovi zboru vo Filadelfii napíš, toto hovorí svätý, ten pravdivý, ktorý má kľúč Dávidov. Pozrite na mňa. Toto hovorí svätý, ten pravdivý, ktorý má kľúč Dávidov, ktorý otvára a nikto nezaviera. A zaviera a nikto neotvára. A tu Pán Ježiš cituje Izajáša 22:22, kde bolo predpovedané, že tam je nejaký Eliakim, alebo kto bol potomkom Dávida, ktorý má kľúč. Daj to tam, nech vedia. A dám kľúč domu Dávidovho na jeho plece. Takže keď otvorí, nikto nezavrie. A keď zavrie, nikto neotvorí. A Boží duch klopal na moje srdce. A hovoril mi, Peter, nezabudni, že ja mám kľúče. Cirkev, nezabudni, že Ježiš má kľúče. Ty ich nemáš. Ak ti ich zverí, tak áno. Môže ťa použiť ako toho, ktorý otvorí dvere, rozumiete mi? Ale bez kľúča Dávidovho
nikto z nás nedokáže otvoriť dvere, ktoré Hospodin pre nás pripravil. Cirkev si môže, cirkev môže mať najlepší program na svete, môže mať najlepšie prednášky na svete. Môžeme mať také, taký Instagram, že nám bude závidieť Selena Gomez. Môže mať taký YouTube, že sa od nás bude učiť Hollywood. Ale ak Boh neotvorí dvere, tak tie dvere nebudú otvorené. Boh ako keby hovorí a začína svojim predstavením. Toto hovorí svätý, ten pravdivý. Toto nie je len tak, bratia a sestry. Toto nie je dobré posolstvo, toto nie je dobrá kázeň. Toto nie je dobrý proslov. Toto hovorí ten svätý a ten pravdivý. Halelúja. Tak sa predstavuje náš Pán. A hovorí, ja mám kľúč Dávidov. Ja som ten, ktorý otvára. Ja som ten, ktorého prorocky predpovedal Izajáš. Ja som ten, ktorý má kľúč domu Dávidovho. A ja som ten, ktorý otvára tak, že keď ja otvorím, nikto nezatvorí. Ja som ten, ktorý keď zatvorím, tak nikto neotvorí. A preto Filadelfská cirkev, pretože máte malú moc, tak ja vám otvorím veľké dvere. Pretože si nemyslíte, že vy ste vrátnici. Že vy vybuchnete akékoľvek vráta chcete, lebo veď máte peniaze, lebo veď máte dary, lebo veď máte pomazanie, lebo veď máte rečníkov, lebo veď máte dobrú štruktúru. Nie, Filadelfská cirkev, vás požehnám viac ako iné, lebo vy si o sebe myslíte, že ma potrebujete, lebo máte malú moc. A keďže ja som vrátnik a ja v skutočnosti vlastním kľúče od domu Dávidovho, ja sa rozhodujem, ktoré dvere vám otvorím a ktoré dvere vám zatvorím. A ja, Pane, chcem, aby si ten kľúč v roku 2024 použil iba na dvere, ktoré sú od teba. Ja nechcem vojsť do každých dverí. Niektoré dvere sa otvoria a nie sú od Boha. Koľkokrát som v živote mal pozvanie, aby som niekam išiel. A ja som cítil, toto nie sú otvorené dvere od Pána. A nešiel som. A niekedy som dostal otvorené dvere, na ktoré som nemal kvalifikáciu. Ale vedel som, že sú od Pána. Vošiel som a v tých dverách bola Božia sláva. Poďme dať veľký potlesk Ježišovi za to. Halelúja. Postavme sa, milovaní. Počial to dnes. Odpuste, že trochu som dlhšie, ale verím, že to stálo za to, aby si sklonil svoje kolená a počúval Ježišove slova. Aby si bol ten, ktorý povie, Pane, ty si skutočne vrátnik, ty si majiteľ kľúčov od domu Dávidovho. Ty si skutočný ten svätý a pravdivý, ktorý otvára dvere. A keď ich otvoríš, celý svet sa môže zblázniť, celý svet sa môže vzpečovať a povedať, tie dvere sa musia zatvoriť. A predsa, keď ich ty otvoríš, nikto ich nezatvorí. Haha, nikto ich nezatvorí. Ani médiá, ani ľavicoví politici, ani liberálni politici, ani náboženskí vodcovia, ani démoni z pekla. Nikto nedokáže zatvoriť dvere, ktoré si sa ty rozhodol odomknúť a otvoriť. A Pane, keď sa niektoré dvere zatvoria, ak je to od teba, sláva ti za to, že sa zatvorili. Ak je to tak správne, Pane, my ich nebudeme vykopávať silou, my ich nebudeme vykopávať ľudskou ambíciou, my ich nebudeme vykopávať preto, lebo chceme svietiť, lebo chceme pri zástupoch dobre vyzerať. Nie, Pane, my sme spokojní s dverami, ktoré len ty otvoríš. Absolútne nám to stačí, Pane. Absolútne nám to stačí. A sme spokojní so všetkými dverami, ktoré otvoril Pán Ježiš, ktorý skutočne vlastní kľúče od domu Dávidovho. Poďte chváliť, či prosím na pódium. Ešte raz prečítam ten verš v Zjavení 3.8. Znám tvoje skutky. Hľa, dal som pre tebou otvorené dvere
a nikto ich nemôže zavrieť. Pane môj, nech je to slovo, ktoré sa hovorí o nás, že si dal pre touto cirkvou otvorené dvere, ktoré nikto nemôže zavrieť. Pane, neviem, čo to budú, aké to budú otvorené dvere. Pane, daj nám, aby sme rástli v počte. Daj nám, aby sme rástli v poznaní Krista. Daj nám, aby sme rástli v daroch a talentoch. Daj nám, aby sme rástli vo financiách. Ale v tom všetkom daj nám milosť, Pane, aby sme si neprivlastnili slávu. Aby sme nepovedali, že sme to získali preto, lebo máme veľkú moc. Aby sme zostali filadelfskou cirkvou a nikdy nesklzli do pokušenia laodicejskej cirkvi, ktorá si myslela, že je bohatá. A asi bola. Aj v tvojich očiach bola chudobná. Ktorá bola zaodiata kmentom. Bola dobre zaopatrená, ale v tvojich očiach bola nahá. Pretože si povedali, my to zvládneme. Bez vrátnika. My to zvládneme. Bez toho, ktorý drží kľúče od domu Dávidovho. Ale tvoja filadelfská cirkev povedala, Pane, bez tvojej pomoci nevieme nič. A tak si im pootváral veľké dvere. A nevieme presne, čo to bolo. Možno to boli dvere príležitosti. Možno to bolo dvere pre zvestovanie evanjelia. Možno to bolo dvere ku vysoko postaveným. Možno to boli dvere ku celám väzňom, ktorí boli väznení démonmi. Možno to boli otvorené dvere k oslobodeniam, k uzdraveniam. Možno boli otvorené dvere k tomu, aby mesto Filadelfia počulo zvesť evanjelia. Možno to bolo otvorené dvere k tomu Dekapolis, k tomu 10 mestiu, pre ktoré Filadelfia bola vstupnou bránou. Nech to boli akékoľvek otvorené dvere. Boli od teba, Pane. Boli od teba, preto boli dobré. Preto boli dobré, Pane. Ja sa modlím za takéto otvorené dvere pre túto cirkev, pre naše hnutie, pre naše rodiny, pre naše služby, pre naše životy. Tých otváraj, Pane. Tých otváraj, Pane. Tých otváraj, Pane, v tomto roku. Tých otváraj pre naše rodiny, pre našich mladých, Pane. Haleluja, pre vplyv kráľovstva Božieho v tomto národe i za jeho hranicami. Haleluja, otváraj dvere, Pane, ktoré nikto nedokáže zatvoriť. Haleluja, ak sú niektoré potvorené, ale neboli od teba, Pane, nože nám ich zatvor, Pane, aby sme nevošli len do príležitosti, ktoré sa javia ako Božie, ale Božími nie sú a sú len nepriateľovou snahou odkloniť nás od otvorených dverí Božích. Daj nám milosť, aby sme neupadli do pasce nepriateľa a nevošli do dverí, ktoré sa jagajú, Pane, a vyzerajú ako Božie, ale v skutočnosti si ich nikdy neotvoril ty. Daj nám, Pane, milosť, aby sme si zachovali pokorného ducha, pokorné srdce, aby sme nezabúdali vystupovať na horu Hospodinovu, na horu premenenia. Aby sme nezabúdali, Pane, že bez Tvojej moci, bez Tvojej slávy, bez Tvojej múdrosti a bez Tvojho pomazania sme stále iba bežní ľudia. Sme stále, ako bol Samson, ako bežní Izraeliti, ktorí nedokážu zmeniť národ, keď stratia nazarejstvo, keď stratia citlivosť na Svätého Ducha, keď stratia svoje pokorné srdce, stávajú sa bežnými Samsonmi, ktorých Filištínci porazia na počkanie. O Pane, ale ďakujem Ti za to, že vlas na našej hlave znova začína rásť. Ďakujem Ti, Pane, že znova nazarejstvo v Tvojej cirkvi povstáva, keď cirkev hovorí, Bože, nie moja vôľa, Tvoja nech sa stane. Pane, vyrvi z nás to všetko laodicejské a daj nám znova filadelfský postoj, že nám otváraš veľké dvere, lebo máme malú moc. Svoj hlas, Tebe môj Boh vzdávam chválu, Tebe môj Boh dvíham svoj hlas, spievam haleluja, Tebe môj Boh dvíham svoj hlas, Tebe môj Boh vzdávam chválu, Tebe môj Boh dvíham svoj hlas, spievam Bye.
Tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam chválu. Tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas. Poďte, milovaní, poďte uctievať kráľa. K tebe, môj Boh. K tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas. K tebe, môj Boh, vzdávam slavu. K tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas. Spievam haleluja. K tebe, môj Boh. K tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam chválu. Tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas. Spievam haleluja. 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 Svätý, svätý, svätý. Pánom svet, svet. To je ten svätý a pravdivý, to je ten, ktorý otvára. Spievam haleluja. Tebe, môj Boh. Tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas. Tebe, môj Boh, vzdávam chválu. Tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas. Spievam haleluja. Tebe, môj Boh. Tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas. Tvoja cirkev, Pane, k Tebe dvíham svoj modlitbu. K Tebe, môj Boh, dvíham svoj hlas. Spievam haleluja. Svoj hlas, k tebe môj Boh vzdávam slávu, k tebe môj Boh dvíham svoj hlas. Haleluja. Haleluja. Oče nebeský, Oče nebeský, prosíme, aj teraz ako to stojíme pred tvojou tvárou, aby si nám otváral dvere v tomto roku, Pane. Nože ich pomenuj, ktoré cítiš vo svom duchu, že tu majú byť otvorené dvere od Hospodina. Otvorené dvere pre bližší vzťah s ním, otvorené dvere pre pochopenie písma, otvorené dvere pre uzdravenie z chronickej choroby, otvorené dvere pre chronickú únavu. Aj Boží duch mi pripomína, chronická únava. A neviem presne, čo to je, ale chronická únava. Boh ti vie dať slobodu z chronické únavy. Boh ti vie dať slobodu z únavy, ktorá sa vracia znova a znova, bez ohľadu na odpočinok, bez ohľadu na to, koľko investuješ vitamínov a je tam stále chronická únava. Ježiš Kristus ťa oslobodzuje. Ježiš Kristus ti otvára dvere väzenia a vyhlasuje rok slobody pre teba. Rok jubilejný pre teba. Prepúšťa ťa na slobodu. O šaka parataja. Halelúja, Pane, chválim ťa, Oče. Chválim ťa za otvorené dvere. Pre väzenie. Niektorí máte rodinných príslušníkov vo väzeniach. Nemyslím fyzických, ale duchovných väzeniach. Pane, ja sa modlím, aby teraz boli polámané medené závory, železné vráta, aby sa pootvárali a počas tohto pôstneho týždňa, aby tvoj duch tak pôsobil, Pane, že svetlo z neba poláme medené závory, železné putá a že mnohí výjdu na slobodu, tak ako v čase Pavla a Sílasa. Zatras väzeniami, Pane, našich rodín, zatras väzeniami závislosti v tomto roku, Bože, a vyslobod našich milovaných, tak aby ťa mohli chváliť veľkým hlasom a mohli povedať svedectvo pred veľkým zhromaždením, že Boh je živý Boh, ten svätý a pravdivý. Halelúja. Za to ti ďakujeme, Pane, v tom mocnom mene Ježíš. A prosím, Pane, na záver, aby si nám dal milosť, aby sme dobre vošli do tohto pôstneho týždňa. Daj nám múdrosť, Pane, daj nám ranné stíšenia, daj nám večerné modlitby a daj, aby tu na bohoslužbách každý večer bola vyliata tvoja sláva, aby sme urobili všetko potrebné preto, aby v roku 2024 sa pootvárali všetky dvere, ktoré nám otvoril vrátny, ktoré nám otvoril náš Mesiáš, ten, ktorý má kľúče od domu Dávidovho.
a nech tebe za to patrí všetka sláva. V mene Ježiša Krista. Amen. Aleluja. Aleluja. Jemu patrí kľúč a jemu patrí všetka sláva. Jeho je sláva, jeho je moc a jeho je kráľovstvo. Pozbu svojho bližného a povedz, tento týždeň bude týždňom prielomu. Pre tvoj život, pre tvoju rodinu. Tento týždeň má potenciál, aby bol týždňom prielomu. A niektoré veci uvidíš a niektoré veci iba načneš a uvidíš až v mesiacoch, ktoré sú pred tebou. Majte nádhernú nedeľu a zajtra sa tu vidíme o 18.45. Budú to nádherné bohoslužby, nádherné modlitebné. Nech vás Pán posilní vo vašich postoch. Amen. Že ste boli verní až do tejto poliednej hodiny a nech vás Pán Boh žehná. A chcete prísť na modlitebnú, musíte prísť fyzicky, tá nebude online, ale na budúcu nedeľu sme tu znova aj s online vysielaním. Nech vás Pán Boh žehná a nech vám otvorí dvere, ktoré len Hospodin dokáže otvoriť. Amen.